Hľadaš spôsob, ako ochrániť steny v detskej izbe pred znečistením? Sleduj ďalej. Predstavím ti našu novinku. Samolepiaca textilná tapeta. Pri tvorbe týchto samolepiacich textilných tapiec sme sa inšpirovali našimi čalúnenými panelmi. Chápeme, že nie každému môže vyhovovať čalúnený panel a jeho lepenie. Ak potrebuješ iba ochrániť stenu, pretože máš malé deti, ktoré radi píšu po stene, túto vec musíš mať. Táto tapeta je skvelý doplnok do každej izby. Lepí sa veľmi jednoducho a môžeš ju nalepiť naozaj kdekoľvek. Napríklad okolo postele ako dekoráciu, či ochranu pred znečistením steny, alebo na chodbu, alebo na akékoľvek iné miesto, kde je zvýšená pravdepodobnosť znečistenia samotnej steny. Stačí ju odlepiť od podkladového papiera a nalepiť na stenu. Tapeta nie len, že stenu ochráni, ale ju aj krásne ozdobí. Tapeta je na našom e-shope dostupná v troch veľkostiach: 60 cm, 80 cm a 100 cm. Tapeta za mnou má výšku 100 cm. Pri každej farebnej variante si môžeš zvoliť, či chceš bledú verziu, tmavú verziu alebo ich kombináciu. Farba za mnou je cukríkovo-ružová. Takže ak chceš krásnu a praktickú tapetu, ktorá sa ľahko lepí, určite skús toto. Nezabudni nás sledovať pre viac noviniek a tipov.